No, už je. Musíš ho pripnúť, ja ho ani nevidím. Vidím. Dobre, a jak sa to robí? No prdele. Pripnúť tento komentár. Až v decembri? Nedáme to v novembri? Podľa mňa... Začiatkom decembra dáme? Začiatok decembra. Takže tá oranžová ide sem. Dobre, odprášime. Čo sa naprášilo. A to je život. Dobre, ideme si vyprašiť obočie od make-upu. Aj druhé. Ok. A s čistou si prejdem myhy. A teraz ideme na linky. Moja sestra mi tak pekné myhy spravila teraz, že normálne ju musím pochváliť. Keď s ňou budem najbližšie. Na to, že mi rastú barziak moje, to povedzte. Nie sú krásne. No. Teraz si iba trochu prejdem toto. A ešte som zabudla jednu vec. Ideme si dať highlighter. Ja si dávam 2 naraz. Tento je takýto. Chudák sa mi rozbil trochu. Ale druhý je takýto. Jeden je zlatý a jeden je taký do strieborný.